Táto pôda pri takto degradovanej štruktúre veľmi stráca na svojej schopnosti pracovať so zrážkami alebo zrážkovou vodou. Takže podlieha veľmi rýchlo erózii, ale čo je najhoršie, pre tie obdobia, kedy sa strieda sucho, alebo prípadne, keď je viac zrážok mokro, tak je veľmi zlá v hospodárení s vodou. Momentálne teda stav porastu naznačuje, že ešte ako takto funguje, ale to je vďaka tomu, že prechádzame medzi jesenným a jarným obdobím. A to znamená, že tento pôdny profil funguje už skôr ako taká polná hydropónia, kde ten pôdny substrát, pretože toto nie je živá pôda, funguje ako výmenník pre veľmi veľké množstvo alebo relatívne veľké množstvo priemyselných hnojív. Ale v priebehu 5 rokov tá situácia z hľadiska neschopnosti hospodárenia s vodou na tomto pozemku bude limitovať produkciu natoľko, že už vlastne nebude ekonomicky efektívna. A tým pádom vlastne, pokiaľ nedojde k nejakej zmene, ktorá by mala túto konkrétne nastať z hľadiska pestovateľského systému alebo technológie pestovania, tak toto pole sa stane v podstate neúrodným alebo veľmi málo produkčným. Ako danú situáciu môžeme zlepšiť? Je úplne jednoduché, sú to základné prírodné princípy. Všade v prírode, kde človek do toho nezasahuje, pôda, pokiaľ zostane nepohnutá, to znamená základné princípy regeneratívneho poľnohospodárstva, pokiaľ je možné, tak nekypriť maximálne tak na hĺbku 5 cm, kde je možné vidieť aj na tomto profile, že 5 až 7 cm sa štruktúra pôdy obnoví vždy, lebo sa tam dostane vzduch. Ale tá spodná časť toho podného profilu musí zostať nepohnutá, aby bola čo najviac porezná vďaka dažďovkám a koreňovému systému rastlín, aby sa zlepšilo zasakovanie vody. A následne sa musí doplniť pestovanie tých štandardných komodít, ktoré pestujeme ako hlavné plodiny, o pestovanie medziplodín, aby sme do tohto pôdneho profilu, kde sme vypálili fosílny uhlík intenzívnym kyprením, doplnili uhlíkaté látky, ktoré sú zdrojom energie pre pôdne baktérie a huby na to, aby tú štruktúru dokázali znova stabilizovať a obnoviť a postupne nám umožnili prehlbiť ten fyziologicky využiteľný horizont smerom do hĺbky, čo nám umožní znova prinavrátiť tejto pôde prirodzenú úrodnosť. A prirodzená úrodnosť pôdy je najlepšia obrana voči dôsledkom alebo tým situáciám, ktoré nastávajú vďaka klimatickej zmene na našich poliach alebo prípadne aj v našich lesoch. Jedna z možností a častokrát možno pokiaľ teda má farmár alebo sedlák záujem regenerovať takúto pôdu, je prvý a posledný krát využiť podrivák, to znamená podriť takýto pozemok. A pokiaľ by išlo o podritie, tak vždycky v hĺbke, kde vlastne ten horizont, kde je to podorničné utúženie, to znamená, tu by to bolo niekde tesne po 25, maximálne 30 cm. A hneď do toho zasiať zmes aj teda medziplodinovú, kde budú zaradené aj plodiny, ktoré majú hlboký koreň. A potom už ďalšie roky pracovať buď kombináciou technológií a strip till s medziplodinami, plitké spracovanie v páse, ale nie na hĺbku 30 cm, ale pličie. A v kombinácii s tzv. Technológiou priamej sejby alebo no-till s medziplodinami na väčšine pôd 3 až 5 rokov dojde k stabilizácii štruktúry a potom sa ten profil začína výrazne inak správať aj z hľadiska živín, aj z hľadiska vody, aj z hľadiska povedzme biodiverzity. To znamená znížený problém povedzme boja proti hubovým chorobám, pretože obnovením rozmanitosti toho pôdneho mikrobiomu my zabezpečíme rovnováhu a vďaka tejto rovnováhe sa vytvorí lepšia, stabilnejšia štruktúra v pôde, zlepší sa látková výmena, teda kolobeh živín v pôde a hlavne tým pádom, že budú jednotlivé kmene baktérií a hub medzi sebou viac spolupracovať a navzájom sa kontrolovať, tak nedajú priestor tým patogénnym hubám, ktoré väčšinou my dneska riešime a máme s tým problém, že potrebujeme potom veľmi často ošetrovať porasty.